Modlitba otca Cyrila od Matky Božej, bosého karmelitána, prvého a najhorlivejšieho ctiteľa pražského jezuliatka. Ó Ježiško, tebe sa oddávam, na príhovor tvojej matičky žiadam. V núdzi mi pomôž a daj mi seba. Hľa, ja pevne verím, Pane, v teba. Že mi tvoja milosť vždy prospeje, to je moja jediná nádej. Že som hneval teba, veľmi ľutujem. Z celého srdca svojho teba milujem. Ó Ježiško môj, na pomoc mi prichádzaj. Na vytrvanie mi hojnú silu daj. Chcem sa naozaj polepšiť, nikdy viacej nehrešiť. Tvoja ja chcem byť obeť, z lásky k tebe trpieť. Môj Ježiško, len teba milujem, navždy sa ti celý dnes venujem. Pre lásku k tebe, Spasiteľovi, pol srdca dám i nepriateľovi. Zbav ma trízne mojej, daj mi seba, za to s pokorou ja prosím teba. Daj, aby som s tebou, s Jozefom a s tvojou milou matičkou mohol mať účasť na večnej radosti. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe Pražské jezuliatko.